Vybudovať projekt, ktorý pretrvá, alebo zrealizovať nápad, ktorý bude fungovať dlhodobo, toto je pre Bivola číslo 1 v roku 2026. Ohnivý kôň mu prináša potenciál meniť sny na skutočnosť. Tento rok máte jedinečnú možnosť vybudovať impérium, vytvoriť niečo s pevnými základmi, zrealizovať to, o čom snívate. Nastáva ten najlepší čas na realizáciu nápadov, ktoré držíte dlho v hlave. Ak budete akcieschopní a využijete túto príležitosť, nezastavia vás ani drobné nepríjemnosti, nenaplnené očakávania okolia alebo nečakané prekážky. Ja som Diana zo Zisti, kto si a pomocou čínskej astrológie pomáham ľuďom zlepšovať život a robiť lepšie rozhodnutia. Ak poznáte svoje znamenie čínskeho horoskopu, zrejme ako väčšina ľudí poznáte len znamenie roku, v ktorom sa človek narodil. Dátum narodenia ale okrem roku obsahuje aj mesiac, deň a hodinu. Preto máte v horoskope zvieratá 4, nie len jedno, a každé z nich charakterizuje a ovplyvňuje iné sféry vášho života. Preto je dôležité poznať všetky 4 znamenia, nie iba to ročné. Ak ich nepoznáte, viete si ich dohľadať vo svojej bazi tabulke, ktorú si vygenerujete na Zistiť, kto si, kliknete na kalkulačku, zadáte dátum a vlastne vygenerujete si zjednodušenú bazi mapu, kde budú tieto znamenia uvedené. Ak máte Bivola v pilieri hodiny v svojej bazi tabulke, vtedy sa táto predpoveď týka vašich snov, vašich detí, vašich ambícií, vašich vášní. Ak máte Bivola v pilieri dňa, vtedy sa táto predpoveď týka vás, vášho skutočného ja alebo vášho partnera. Ak máte Bivola v pilieri mesiaca, vtedy sa táto predpoveď týka vašej práce alebo vašich rodičov. A ak máte Bivola v pilieri roka, vtedy sa to týka odvetvia alebo takého širšieho okruhu vašich známych. Pre tých, ktorí sa narodili v roku Bivola, v mesiaci, dni alebo v hodine Bivola, je rok 2026 silným rokom na postup v kariére a získanie uznania. Ale nie len to, je tam aj ten výsledok v podobe bohatstva. Ale zdravie aj osobné výzvy si vyžadujú vašu pozornosť. S disciplínou, trpezlivosťou a starostlivosťou o seba sa môžete povznieť nad neúspechy a premeniť tento rok na základ trvalého úspechu. Financie vyzerajú tento rok sľubne vďaka kariérnemu postupu. Povýšenie alebo uznanie v práci môže priniesť vyšší príjem, ale aj výzvy v iných oblastiach. To teda znamená, že by ste si veci mali starostlivo plánovať, zamerajte sa na úspory a vyhýbajte sa zbytočným rizikám, aby vaše bohatstvo stabilne rástlo. Kariéra je v roku 2026 pre Bivola najjasnejšou oblasťou, vedúce príležitosti a vlastne potenciál povýšenia je veľmi pravdepodobný a vaše talenty sa dočkajú uznania. Toto je čas správať sa sebavedomo, prevziať zodpovednosť a dokázať preukázať svoje schopnosti. Čím tvrdšie teraz pracujete, tým viac budete odmenení. Zdravie si tento rok vyžaduje osobitnú starostlivosť, môžete sa cítiť ľahko vyčerpaný, náchylný na choroby alebo stres. Posilnite si telo, aj myseľ pravidelným cvičením a odpočinkom a takisto pozitívne myslenie je kľúčové.
Neignorujte ani malé zdravotné problémy, prevencia je dôležitá. Vzťahy prinášajú v roku 2026 zmiešané výsledky, môžete mať podporu od nápomocných ušľachtilých ľudí, ale aj pocity zrady alebo sklamania, ktoré vás môžu občas zaťažovať. Zostaňte otvorení a múdro si strážte svoje srdiečka. Pomalé, stabilné budovanie dôvery vám pomôže zachovať udržanie harmónie. Na osobnej úrovni môžete čeliť výzvam, prekážkam, ktoré preveria vašu trpezlivosť. Občas sa môžete dokonca cítiť zranený alebo sklamaný. Neúspechy nie sú koncom, ale je to súčasť rastu. Obklopte sa ľuďmi, ktorí sú vám nápomocní a využívajte výzvy, ktoré vám prídu do cesty ako palivo na posilnenie vašej odolnosti. Pre personalizovaný prehľad toho, ako rok koňa ovplyvní rôzne oblasti vášho života, vyplňte formulár na Zisti, kto si a my vám pomôžeme odhaliť, odkryť váš bazigraf, ktorý hovorí o vašom životnom potenciáli, aká je mapa vašej životnej cesty, kto ste, ako sa správate, aké sú vaše dary. Graf tiež pomôže pochopiť potenciálne alebo skryté príležitosti, ale aj dôležité prekážky a hrozby, ktorým sme vystavení. Naše konzultácie sú dôverné a nezameriavajú sa na rozprávanie o minulosti, ale na realizáciu využitia príležitostí a riešení s výhľadom do budúcnosti. Očakávaným výsledkom je, že každý jednotlivec bude mať možnosť robiť informované rozhodnutia vyššej úrovne a kvality. Ako vám teda môžeme pomôcť zmeniť váš osud? Osud človeka je ovplyvnený dvoma hlavnými faktormi. Vnútorným osudom, to je vaša osobnosť, spôsob, ako myslíte, ako konáte, aké máte talenty a zručnosti, a vonkajším osudom, to sú príležitosti, udalosti a faktory mimo našej kontroly. Aj keď možno nebudete môcť zmeniť svoj vonkajší osud, stále môžeme ovládať prostredníctvom slobodnej vôle svoj vnútorný osud. To znamená, že váš osud sa dá zmeniť vašimi skutkami a rozhodnutiami, ktoré vedome urobíte. Pokiaľ ste ochotní podniknúť potrebné kroky, máte šancu ovplyvniť svoj život a docieliť pozitívne zmeny. Bázy môže byť vašou mapou k dosiahnutiu úspechu, naplnenia a šťastia v živote. Okrem iného vám môže pomôcť lepšie pochopiť samých seba, odhaliť vaše vrodené vlastnosti, poupratovať si život a tým, že predvída výzvy a príležitosti, vyzbrojení týmito vedomosťami môžete robiť lepšie rozhodnutia a využiť ich potom vo svoj prospech.